Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní a počúvaní podcastu Dozriedkava. Dnes tu máme vzácnu hostku, pani doktorku Katarínu Dostálovú, ktorá je pneumologička a má ambulantnú prax v Bratislave. Môžete ju tiež poznať z Instagramu, z jej profilu Pneumolog pre ľudí. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň, prajem a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli. Mohli by ste nám na úvod povedať niečo o sebe, prečo ste sa rozhodli pre medicínu a obzvlášť pre tento odbor? Ja som tak od detstva vlastne mala také pomáhajúce sklony a veľmi ma nejakým spôsobom fascinovali lieky a liečivé rastliny. Aj som o tom rada čítala ako dieťa, aj som rada čítala knihy z lekárskeho prostredia a tak som nejak sa pohybovala medzi medicínou a farmáciou. Nevedela som, že čo z toho presne by sa mi páčilo a nejak sa to vykryštalizovalo na tú medicínu a nikdy som nebola taký ten typ na nejaké invazívne výkony. Nemala som rada takú tú krvavú medicínu, skôr môj manžel, on je chirurg a on teda vždy hovorí, že on lieči nožom a ja počítačom, tak zjednodušene sa to aj takto dá povedať, že v tej internej medicíne človek skôr možno viacej kombinuje, viacej analyzuje a viac mi to vyhovovalo a konkrétne z internej ma počas štúdia najviac oslovila tá plúcna medicína, takže tým smerom som chcela ísť a na začiatku sa mi to nepodarilo, lebo ma nezobrali pre vlastne plný stav v podstate, takže som začala na internej klinike a potom po pár rokoch sa mi podarilo už teda dostať na to plúcne a odtedy robím plúcne. Plný stav, to sa dnes už nestáva. Áno, dneska je to také už všade, kam som chcela ísť, bol vlastne plný stav, že som mala také viaceré vybraté plúcne, potom som zvažovala pediatriu, dokonca aj nad detskou psychiatriou som rozmýšľala, čo som veľmi vďačná, že sa nepodarilo, keď dnes vidím tú situáciu vlastne, že kam sme sa ako spoločnosť dostali a to som rada, že vlastne to by som asi neuniesla, ale aj tam vtedy bol plný stav, teraz vlastne za detský psychiatr je ako vyvážiteľný zlatom v podstate, tak podobne je to aj s pediatrami a s pneumologmi. Ani pneumologov nie je dosť. Áno, presne. Áno, ste dosť poddimenzovaní, hlavne tí ambulantní. Áno, presne tak. Kde ste sa stretli so zriedkavými chorobami plúcneho charakteru? No, ja som vlastne v tomto smere mala šťastie, lebo šťastie je v živote lekára niečo aspoň raz vidieť, lebo pokiaľ o tom iba čítate, tak väčšinou si z toho až tak veľa nezapamätáte, lebo si to neviete úplne dobre predstaviť. Ale keď zažijete takého pacienta, zažijete aj rozhovor s ním, čiže nejaký jeho slovami počujete ten príbeh, aké mal ťažkosti, aký mal vlastne problém, s čím prišiel k lekárovi, akou cestou si prešiel a potom vidíte napríklad jeho CTčka, vidíte jeho výsledky nejakých iných vyšetrení, tak to sa vám zarie do pamäti. Vzhľadom na to, že sú to zriedkavé veci, tak veľmi si to zapamätáte, lebo si uvedomujete, že to je taký vzácny moment a ja som vlastne niekoľko rokov robila na plúcnej klinike v Ružinove a robila som v podstate s tými najťažšími pacientami, ktorí sa pripravovali na transplantáciu plúc v rámci celého Slovenska, aj boli teda selektovaní, že či sú vhodní kandidáti a potom som sa aj o nich starala po transplantácii. A tam spadalo aj viacero zriedkavých ochorení, ktoré sa k nám dostali vlastne z celého Slovenska. Čiže niektoré tie obrázky tých CT-čiek a niektoré tie príbehy tých ľudí mi zostanú už navždy vrité v pamäti. Mne sa veľmi páči, že hovoríte o príbehoch pacientov a nie o anamnéze. Asi ste prvá lekárka, ktorú takto počujem rozprávať. Je mi to mimoriadne sympatické, lebo naozaj za tými diagnózami je človek. Áno. Aj to, že hovoríte, aké dôležité je počúvať pacienta, lebo staré známe hovorí, že počúvaj pacienta, hovorí ti diagnózu. Ano. A to tiež nie je také časté, že na tej druhej strane je niekto, kto má rovnaký príjimač, že je taký empatický. Ako sa vám to teda osvedčilo v tej praxi? Že viete diagnostikovať už tých ľudí, že podľa toho, čo vám hovoria, že už v podstate už viete, ktorým smerom ísť a čo to môže byť. A či to patrí možno aj do kategórie tých zriedkavých, alebo musíte najprv vylúčiť tie štandardné veci? Závisí od situácie samozrejme, ale
my už, povedal by som, že máme aj také archetypy tých pacientov, že my už vieme v podstate po tých rokoch s kolegami, že tento nám asi niečo zatajuje, tento zase je taký typ, že možno trošku tak akože zvýrazňuje tie ťažkosti, že až tak toto asi úplne nie je, ale zase potom väčšina tých pacientov, čo majú nejaký zriedkavejší problém, ja mám skúsenosť, že to sú ľudia, ktorí už sa veľa trápili väčšinou, keď sa dostanú k nám na tú špecializovanú ambulanciu, že už nejakou cestou si prešli, často majú za sebou veľmi dlhé nejaké rozhovory, dajme tomu so svojím praktickým lekárom, ktorý už sa niekde zaciklil a teda potom ich poposielal na viacero vyšetrení. A často sú to ľudia, ktorí už proste chcú, aby sa to už celé nejako zadefinovalo, aby už sa to niekam pohlo, aby vedeli v podstate, na čom sú. Čiže toto určite treba tým pacientom nechať, hlavne tým pacientom s riedkavými ochoreniami, že treba im pomôcť už preťať ten, ako sa hovorí, gordický úzol a už sa niekam s nimi pohnúť. A preto ja hovorím v ich prípade, že príbeh, lebo vlastne tá transplantačná medicína je taká, že vy vidíte toho človeka opakovane, vy s ním prežívate veľmi ťažké situácie v jeho živote. Často sú to mladí ľudia, čiže ja som bola mladý lekár ešte v tom čase, čiže často som si to aj tak ako keby pripodobňovala, že neviem si predstaviť, že tento príbeh prežívať v tomto veku, že musí to byť ťažké, že ja teraz žijem možno, že krásne obdobie vo svojom živote, mám rodinu, mám robotu, čo ma baví a ten človek má vlastne existenciálny problém teraz, lebo rieši, či bude ďalej vôbec žiť, či bude vedieť sa ďalej uživiť, lebo však to sú aj finančné problémy, to vy veľmi dobre viete, ako organizácia zriedkavých chorôb, takže vlastne sme veľa o tých ľuďoch vedeli, až priveľa niekedy. Poznali sme sa s rodinami, s kolegami, takže preto hovorím príbeh, že určite to boli príbehy pre nás. Áno, poďme sa teda vrátiť do toho obdobia. Tí pacienti, ktorí k vám chodili, mladí pacienti prevažne, aké mali diagnózy zriedkavé? Stretávali sme sa s cystickou fibrózou napríklad. My sme mali vlastne aj na klinike, aj teda doteraz klinika má svoj pavilón v Bratislave, ktorý je vlastne venovaný týmto pacientom. Čiže ja som pracovala s dospelými pacientami s cystickou fibrózou. Máme aj detskú kliniku pneumológie a fyziológie, kde sú zase tie detičky. Potom sme mávali pacientov napríklad s idiopatickou plúcnou fibrózou, čo je takisto zriedkavé ochorenie. Potom boli to pacienti referovaní kardiológmi ku nám s plúcnou arteriovou hypertenziou, čiže vlastne s ochorením plúcnych ciev, kde ale vlastne tá liečba už po vyčerpaní tých ostatných možností je transplantácia plúc. A potom napríklad, to je taký jazykolám, je to ochorenie, ktoré, ja poviem raz ten názov a potom budeme používať skratku. Dobre. Čiže lymfangioleiomyomatóza, to je taký veľmi nepríjemný názov, ale skrýva sa pod ním vlastne, povedal by som, že niekoľko desiatok asi pacientok na Slovensku, lebo to je ochorenie, ktoré postihuje ženy, hlavne v reprodukčnom veku. A takže používa sa v literatúre skratka LAM. Ja už by som si dovolila používať túto skratku a je to ochorenie vlastne, kde dochádza k nekontrolovanému akoby množeniu buniek hladkého svalstva v plúcach, v niektorých ďalších orgánoch, napríklad to môže byť v obličkách a v lymfatických cievach. A vzniká ťažké porušenie architektoniky plúc, vznikajú v plúcach také veľké cysty. Tie plúca vyzerajú v pokročilom štádiu toho ochorenia ako ementál. Môže postihovať aj brušné orgány. Toto ochorenie môže prebiehať samostatne, iba plúcna forma, môže to byť asociované pod syndromom tzv. Tuberóznej sklerózy, čiže je to zriedkavé ochorenie, ktoré naozaj je dôležité, aby riešili ľudia, ktorí majú s ním skúsenosť. A niekedy sa diagnostikuje ťažko, pokiaľ ho ten lekár, ktorý dostane toho pacienta do rúk, nikdy predtým nevidel. Ale ja mám pocit, že teda nie len lekári, čo ho videli, ako napríklad ja, ale aj tí ostatní lekári, ktorí ho možno nevideli, majú taký rešpekt, že toto som ešte nevidel, ja to niekam radšej pošlem, kde možno už to niekto videl na nejaké väčšie pracovisko. Čiže tam práve dostávajú šancu
pacienti so zriedkavými ochoreniami. A to je dobrý krok. Existuje taká aj spätná väzba tomu lekárovi, čo dostal toho pacienta, tomu v podstate jeho pneumologovi? Myslím, že my sme taká komunita menšia, pneumológovia, nás naozaj že nie je veľmi veľa, takže my na kongresoch sa stretávame a vždy nás takýto pacient zaujíma, keď sme ho poslali. Ako ja zvyknem aj zavolať, lebo je to moje bývalé pracovisko v Bratislave, takže alebo pošlem SMS-ku, že počúvaj, keď budeš vedieť, čo je tejto pacientke, napíš mi, určite veľmi ma to zaujíma, ale stane sa aj, že na kongresoch si vymeníme tie informácie o tých pacientoch, aby sme mali spätnú väzbu. Máte také príbehy, ktoré vo vás stále rezonujú? Mám určite aj tie dospelé cystické fibrózy, to sú také ťažké príbehy. Ja sa priznám, že ja som nezažila tú éru, keď prišli tieto nové lieky už do praxe, lebo to už som robila ambulanciu, čiže už som s nimi neprichádzala do kontaktu a viem od kolegov, že u tých pacientov, ktorých je možné indikovať novú liečbu a kde je teda aj schválená, že je to zrazu taký nový život. Takže veľmi by som to prijala všetkým, ktorí tú liečbu potrebujú, aby ju dostali. V tom čase, keď som teda ja robila s nimi, tak bolo to vidno, že pre tých pacientov je to obdobie, to boli mladí dospelí, že prežívajú také zlomové obdobie vo svojom živote takisto, lebo máte tam také rôzne frustrujúce momenty, ako čo ďalej s prácou, čo ďalej so vzťahmi, že má ten človek nejaký intimný vzťah a teraz ten partner jeho začne prehodnocovať, že či chce život prežiť s takýmto chorým človekom a čo ďalej, čo keď budú mať spolu deti a tak ďalej. Čiže toto boli veľmi náročné situácie, s ktorými sa pacienti často aj zdôverili. Aj sme videli na niektorých také nejaké depresívne momenty, niektorí zase boli veľmi pozitívne naladení a brali to tak, že teraz je možnosť prenatálnej diagnostiky a tak ďalej, čiže išli do vzťahu, ženili sa, vydávali sa a bolo to krásne zase vidieť, že keď sa im darilo v tom osobnom živote a potom napríklad s tou diagnózou s krkolomným názvom, teda s tou LAM, tam si pamätám mladé ženy, ktoré vlastne sa dozvedeli v tom takisto peknom veku, že je to ochorenie progresívne, je to ochorenie, ktoré nevieme vyliečiť, že ich čaká viac menej nejaké obdobie na kyslíku a potom transplantácia. A takisto to boli ťažké osudy a nemôžem veľmi vlastne konkrétne hovoriť, lebo sú to zriedkavé ochorenia, tí pacienti sa možno aj zidentifikujú sami, že koho myslím, ale určite vo mne zostali príbehy týchto ľudí. Dobre, hovoríme o tých transplantovaných pacientoch alebo pacientoch, ktorí čakajú na transplantáciu, ale nad tým všetkým aj tými vzťahovými pracovnými vecami je predsa len to, že či ma transplantujú. My veľmi spolupracujeme s pacientmi s pľúcnou arteriovou hypertenziou a je to taká malá výhra, keď sa podarí dostať toho pacienta do transplantačného programu. Kedysi sa transplantovalo vo Viedni, teraz sa transplantuje v Prahe. Na Slovensku sa zvažuje, že by sa transplantovalo, ale stále teda to tak nefunguje. Z tých pacientov, ktorých vy ste mali na starosti, sa mohli všetci transplantovať, alebo aká je tam, neviem, je hlúpe povedať percento, ale nejaká tam, čo bráni, pokiaľ by sa tej transplantácii, že čo je taký výkričník, že nemôžeme tohto pacienta transplantovať? Takto už pár rokov s tým teda nerobím. Ja som vlastne odišla z plúcnej kliniky koncom roku 2016. Ešte Silvester som odslúžila a potom už som bola na ambulancii. Čiže možno nebude niečo úplne 100% aktuálne z toho, čo poviem. Ale v zásade boli tam nejaké vekové reštrikcie. Myslím si, že okolo 65 rokov bola tá horná hranica, keď som ja teda ešte bola funkčný transplantačný lekár. Bolo to samozrejme ale niekedy na individuálnom posúdení. Bolo potrebné, aby ten pacient spĺňal nejaké kritériá, čo sa týkalo napríklad telesnej hmotnosti. Pokiaľ bol veľmi obézny, bolo treba redukovať hmotnosť. Ako my sme komunikovali, že vôbec vás nediskvalifikujeme, len bude treba splniť redukciu hmotnosti o toľko a toľko kilogramov, čo bolo nejaké požadované rozmedzie toho body mass indexu. Tam bol problém u niektorých s obezitou, hlavne u ľudí, ktorí boli dlhšie na kortikosteroidoch, tak je jasné, že tam je väčšia chuť do jedla, aj sa mení trošku to zloženie, hej, že odchádza svalstvo, pribúda trošku tá tuková hmota, čiže často to boli pre nich náročné tie naše inštrukcie. Takisto zase u cystických fibróz bol opačný problém, že tam je často podvýživa u tých pacientov a
my sme potrebovali, aby ten pacient nejakým spôsobom zlepšil ten svoj výživový status a nie len teda, aby pribral, ale my sme u oboch tých skupín pacientov potrebovali, aby mali aj tzv. Rehabilitačný potenciál. Čiže aby tí pacienti sa snažili budovať si aj nejaké svalstvo, lebo tá operácia, samotná tá transplantácia, to je veľmi veľký operačný výkon. Teraz som bola na kongrese v Trenčíne, kde nám ukazovala pani docentka Smolíková, ktorá robí vlastne rehabilitáciu pred aj po transplantácii práve v Motole, kde sa naši pacienti transplantujú a ukazovala, že už sa robí o niečo šetrnejšie, že sa nemusí narušiť integrita hrudnej kosti, ale teda za tých mojich čias sa vlastne celý hrudný koš takto v podstate narezal a ako keby odklopil vrátane tej hrudnej kosti. Čiže je to analogia veľmi veľkej fyzickej záťaže a ten človek vlastne potrebujete, aby napriek ťažkému ochoreniu to zvyšné telo akoby bolo v čo najlepšej kondícii. Takisto chronické ochorenia museli byť nejakým spôsobom kompenzované. Nesmel to byť pacient, ktorý by mal napríklad nejakú malignitu, nejaký zhubný nádor, ktorý by bol aktívny a ak tam bola nejaká anamnéza v minulosti, tak myslím, že viac ako 5 rokov musel byť v remisii. Občas bolo napríklad, že sme žiadali stanovisko od dermato-onkológa, alebo potrebovali v tej Viedni od nás stanovisko aj k nejakým znamienkam, ktoré sa vyberali. Naozaj sa tam riešili detaily. Museli sme veľmi zodpovedne s kolegyňou všetko posudzovať. Napríklad kostná hustota sa posudzovala. Čiže či ten pacient má ťažkú osteoporózu, ak tak musela byť zaliečená. A v podstate taký najväčší problém dostať sa k plúcam mali ženy, ktoré boli malého vzrastu a mali krvnú skupinu B, že tam bolo naakumulovaných tak viac tých faktorov, ktoré sú ešte zriedkavejšie akoby a tam často bol problém, že teda keď sa vyskytli tie vhodné plúca, že ktorej tej pacientke, ktorú ako keby nejak favorizovať, alebo tak bolo to veľmi náročné. A čo sa týka systémových ochorení, ako napríklad sklerodermia? Pokiaľ si dobre teda ja spomínam, tak nesmelo mať to ochorenie nejakú veľmi vysokú tú systémovú aktivitu, ale teda pokiaľ ten plúcny nález, tá plúcna fibróza v podstate, ktorá pri systémovej skleróze vzniká, pokiaľ tá bola veľmi pokročilá a ten pacient, alebo najčastejšie sú to pacientky, spĺňali tie kritéria ostatné, tak vlastne boli transplantované aj takéto pacientky. Ale vlastne vy ste odtiaľto odišli. Hej, prečo ste sa tak rozhodli? To je také komplikovanejšie. My sme doma dvaja lekári a dvaja lekári sme robili aj teda na tie viaceré smeny, že sme mávali nočné služby. Mali sme doma 2 deti, ktoré v tom čase vlastne boli ešte na základnej škole, vyžadovali si aj teda viac podpory s učením a to voľno po službe, po nočnej, to je také pyrhovo víťazstvo, lebo človek ho síce má, ale je tak strašne vyčerpaný, že reálne je nepoužiteľný. Vy sa neviete sústrediť na to, čo vám vaše dieťa rozpráva, vám niekde myseľ stále beha. A ja som v tom čase aj vlastne nevedela som na začiatku, že čo sa so mnou deje, ale potom som pochopila, že ja začínam mať prejavy vyhorenia. Ja som predtým o tom ani veľa nemala načítané. Ja som proste cítila, že mne sa deje niečo veľmi zlé po psychickej stránke. Tak som začala rozmýšľať, že ako to budem riešiť. Poznala som veľa kolegov, ktorí berú nejaké psychofarmaká a proste takýmto spôsobom potlačia nejaké príznaky, ale ja som sa chcela, ja mám aj atestáciu z farmakológie a keď viete o liekoch trošku viac, tak snažíte sa naozaj brať tie, ktoré nevyhnutne potrebujete a nie robiť nejaké experimenty s liekmi. Takže ja som si povedala, že budem to inak riešiť. Riešila som to s formou psychoterapie. A myslím si, že aj súčasťou potom toho liečebného procesu u mňa už bolo, že ja som sa úplne spontánne zrazu vedela rozhodnúť, že ja chcem teraz zmenu a chcem zostať pri tej medicíne, ale potrebujem aj novú motiváciu a že úplne musím zmeniť štýl práce, prostredie, tak som odišla do tej ambulancie. Ďakujem vám za túto otvorenosť, je to veľmi vzácne. Takže chápete aj tých pacientov, ktorí stále dokola idú a tiež majú rôzne pocity, samozrejme negatívne z toho, že ich nikto nepočúva, nikto ich nevie diagnostikovať. S čím sa stretávate vo svojej praxi?
Ak myslíte teda nejaké zriedkavejšie ochorenia, tak možno najčastejšie, čo na ambulancii z tých zriedkavých identifikujeme, je idiopatická plúcna fibróza. To sa nám stáva. Tam máme veľmi dobrú spoluprácu s centrami. Konkrétne v Bratislave je centrum vlastne na klinike, ktoré zastrešuje prednosta pán docent Lašan, takže tam je výborná spolupráca. Ja mám od neho inštrukcie, alebo teda aj kolegovia, že čo máme vyšetriť a s akými vyšetreniami toho pacienta poslať a už ďalej v podstate, pokiaľ on zhodnotí na tej konzultácii, že ten pacient je vhodný na antifibrotickú liečbu, ktorú musí predpisovať vlastne centrum, tak on toho pacienta prevezme. My sa vždy aj dohodneme s tým pacientom, že keď by potreboval niečo také mimo, hej, že dostanem virózu a mám sa pri nej veľmi zlé, tak nech kľudne zavolá aj nám, lebo nám je jasné, že teda prednosta a ten jeho tým nebudú mať čas na riešenie úplne každej nejakej aj banálnejšej ťažkosti toho pacienta, ale on teda vedie celý ten smer tej liečby. Tam mávame trošku taký problém s tým, že niekedy ľudia si načítajú, že existujú nejaké lieky drahé na toto ochorenie, len tam si treba vlastne uvedomiť, že ten liek nie je úplne jednoznačná výhra pre každého pacienta. Alebo tie lieky, hej, sú v podstate dva technických dispozícií, pretože tie lieky nemajú schopnosť zregenerovať už tú časť plúc, ktorá už bola poškodená. A dokážu, dajme tomu, spomaliť aj podľa štúdií priebeh toho ochorenia, čo sa týka tej časti plúc, ktorá je zatiaľ v poriadku. Zlepšilo sa výrazne prežívanie tých pacientov, to ako je úplne nesporné, ale teda stretávame sa s tým, že pacient, ktorý má už veľmi hraničné tie parametre, alebo že už by sme vyslovene veľmi, veľmi podliezali kritériá a písali nejaké žiadosti pacientovi, ktorému už viac menej ten liek pomôže minimálne. A často je tam aj situácia, že sú to, dajme tomu, starší ľudia, alebo veľa tých pacientov z IPF je 60+. A keď je to pacient ešte, dajme tomu, starší, má pridružených veľa ochorení, tie lieky majú svoje nežiaduce účinky a toho pacienta to môže úplne destabilizovať. A keď je vo veku, kedy vlastne my nevieme povedať, či by on tým prežívaním vďaka tomu lieku niečo získal, bo možno by získal rok života v zlej kvalite, hej. A on by možno bez tých liekov prežil 3 roky života, dajme tomu v nejakej trochu podpriemernej, ale lepšej kvalite ako s liečbou. Tak niekedy sú to také ťažké rozhovory, tak sa im snažíme vysvetliť, že teda aký benefit má tá liečba, aký potenciál, a niekedy im aj ja navrhnem, že keby ste boli môj otec alebo môj strýko, ja by som jednala takto a takto, a často tí pacienti aj vlastne posluchnú a dohodneme sa na tom, že ja vás budem sledovať, ja budem reagovať na to, že či sme sa dostali do situácie, že potrebujete napríklad kyslík zabezpečiť alebo nejakú inú liečbu, nejakú prípadne paliatívnu liečbu, ale vravím, nevždy je táto liečba výhra. Niekedy sa stane, že máme podozrenie na atypickú formu cystickej fibrózy. Takíto pacienti, ja som napríklad presvedčená, že takúto pacientku mám, ale nepodarilo sa mi to dokázať, pretože tam sa stane, že ten pacient má z tej kliniky úplne všetko, má všetky prejavy. CTčko, keby ste mi nepovedali, že kto to je, ja poviem, že cystická fibróza s mojimi skúsenosťami, ale pacientka v tomto prípade negatívny chloridový test, negatívna genetika. A možno sa príde na mutáciu, lebo však tie mutácie pribúdajú. Tam je ich vyše 200, nie? A tam áno. A vlastne tam proste očakávame, že tých mutácií bude výrazne viac. Tak je to otázne, čo ešte bude. Tak ja sa snažím akože poskytnúť jej v rámci svojich možností tú najlepšiu liečbu. Len ono je dôležité, aby tí pacienti boli v nejakých centrách, lebo tým, že sú tie ochorenia zriedkavé, tie centra majú tým pádom skúsenosť. My musíme vedieť, ako tých pacientov identifikovať a kam ich máme poslať, ale v tom centre, na centra býva viazané aj predpisovanie liekov a má to svoje opodstatnenie. Aj vy ste spomenuli teda, že či sa u nás bude transplantovať. Ja som nie fanúšik tohto osobne, lebo
Je to veľmi veľká operácia a náročná a ja si myslím, že je lepšie, keď sa skoncentruje v krajine, ktorá má na to aj kapacitu, má dostatočne veľké proste zariadenia, ktoré majú celý ten backup k dispozícii, že sa vedia o toho pacienta postarať a u nás je zabezpečený ten servis pred a servis po. Ja si myslím, že na našu malú krajinu to stačí, lebo potom sa začnú hromadiť komplikácie. Nemyslím si, že by to bolo bezpečné pre tých pacientov. Dobre, vráťme sa ešte do tej ambulantnej sféry, lebo diagnostika u ambulantných pneumológov je zásadná. Tak, aby sme ich mohli posunúť potom do tých nemocných, do tých centier, ako spomínate. My máme tiež také zriedkavé diagnózy, ktoré v podstate častokrát unikajú pozornosti aj odborníkov. Medzi ne patrí napríklad deficit alfa-1 antitrypsínu. Robila som rozhovor s jednou pani pneumologičkou a tá mi hovorila, že my ho máme veľmi poddiagnostikovaný na Slovensku a častokrát sa skrýva pod inými diagnózami, že tí ľudia sa liečia na niečo, moc im to nepomáha. Častokrát je to CHOCH, takzvaná chronická obštrukčná choroba plúc. A ešte mi povedala, že 20% ľudí s chronickou astmou môže mať tento deficit. Keby ste mi o tom vedeli povedať, či ste sa vo svojej praxi s tým stretli, či robíte tie vyšetrenia pacientom, ktorí vám na tú liečbu nereagujú a ako to vyšetrenie, v čom spočíva? V podstate toto je pravda, že sme poddiagnostikovaní, čo sa týka tohto deficitu. Tam treba povedať, že my máme, ako lekári majú čas štúdia zafixované, že deficit alfa-1 antitrypsínu rovná sa buď emfizem plúc, alebo cirhóza pečene, alebo oboje. Tá realita je oveľa pestrejšia vlastne. Títo pacienti môžu mať prejavy, presne ako ste povedali, nejakú ťažšiu formu astmy, môžu mať aj CHOCP, ktorá je vlastne, potom zistíte, že je na genetickom základe, zistíte alebo nezistíte. Môžu mať takisto bronchiektázie, čiže rozšírené priedušky, ktoré môžu byť zdrojom častých nepríjemných infektov. Čiže ja som si vytvorila taký stereotyp, nakoľko ten odber krvi na hladinu alfa-1 antitrypsínu je pomerne lacný. Kolegovia z Košíc mi hovorili, že to stojí, myslím, do 10 eur. Ja verím, že je pravda táto informácia. Povedali 3 eurá. No, tak zmestili sme sa do toho. Tak tým pádom ja som si vytvorila taký stereotyp, že keď mám novodiagnostikovaného pacienta, či už s astmou, CHOCP alebo bronchiektáziami, alebo mám teda ten emfizém, o ktorom sme sa bavili, čiže tam sa vlastne takisto narušuje tá architektonika tých plúc, vznikajú tam také veľké, ako keby zjednodušene povedané bubliny vzduchu, praskajú tie plúcne mechúriky, ktorými si získavame kyslík a vlastne tí pacienti, ktorí majú takto poškodené plúca tým emfizémom, nevedia si získať dostatok kyslíka. Tak u týchto všetkých pacientov ja si pri tých vstupných vyšetreniach dám tento alfa-1 antitrypsín vyšetriť. A pokiaľ teda nezistím deficit, tak keď sa mi ten pacient nelepší, ja si ho vyšetrím v čase opakovane, lebo veľmi dôležitá informácia je, že ten alfa-1 antitrypsín patrí medzi tzv. Proteíny akutnej fázy zápalu, tak ako napríklad CRP. Čiže keď príde ten pacient a on napríklad bojuje ešte s nejakou virózou alebo bronchitidou alebo niečím, on môže mať falošne tú hodnotu vyššiu. A ja keď si ho vyšetrím v kľude, tak zistím zrazu, že má deficit. Hej? Takže je dôležité to opakovať. A ten taký vyslovene, že závažný deficit, ktorý si vyžaduje špeciálnu liečbu, kde sa vlastne tá látka, ktorej deficit máme, dodáva infúziami, to je až v podstate pod 0,5 hodnotu v krvi. A mám viacero pacientov, ktorí majú napríklad že 0,9, 0,6, čiže mám pacientov s deficitom, ktorí majú buď prejavy astmy alebo prejavy CHOCP, majú nejaký emfizém na plúcach, ale nevyžadujú, respektíve nespĺňajú akoby tie kritériá na túto drahú liečbu, ale viem, že možno to v čase budeme opakovať, keď sa ten pacient bude zhoršovať. Viem, že musím ho sledovať, aj keby úplne priekazne mi nespĺňal všetky kritériá na to iné respiračné ochorenie, tak on potrebuje starostlivosť. A treba vyšetriť aj rodinných príslušníkov. Samozrejme, to je geneticky podmienené ochorenie. Potom tu máme ciliárnu dyskinézu. Stretli ste sa s tým u dospelých pacientov, ktorí o tom nevedeli?
Nestretla som sa s takými, ktorí by nevedeli, pretože títo pacienti väčšinou sa dostanú k nám nejakým spôsobom detských špecialistov a oni sú väčšinou sledovaní tam, kde je cystické fibrózy, nakoľko ten priebeh je veľmi podobný, takže väčšinou sú v centrách. Možno si spomínam na jedného takého staršieho pána vlastne, kde to kolegyňu napadlo, že liečila ho ako CHOCP. Bol to pacient, ktorý mal aj sluchový deficit. Tam býva často práve, že zhoršený sluch alebo teda úplná nedoslychavosť. Ale títo pacienti vlastne tým, že väčšinou majú tú obrátenú polohu orgánov, tak je to niečo, čo akoby napovie, že ten lekár si povie, že toto som ja už volá kde počul, keď si aj rýchlo nespomína a potom už keď ide cieľene po tých príznakoch, tak väčšinou sa to podarí dodiagnostikovať, ale väčšinou títo pacienti sa ešte v detstve zachytávajú. Kedy by sme mali spozornieť, že by sme mali navštíviť napríklad aj vašu ambulanciu, keď sa zadýchávame, keď ideme do schodov, nevieme lapiť dých, keď ideme do kopca a je nám ťažko, mali by sme ísť za vami? Keď je nejaký dlho trvajúci kašel, v podstate literatúra uvádza kašel nad 8 týždňov a ten kašel neprestáva, treba sa s tým najskôr zdôveriť všeobecnému lekárovi. My sme im v podstate aj nasmerovali od našej odbornej spoločnosti taký stručný materiál. My sme sa snažili vyslovene vyprodukovať niečo stručné a praktické. Má to 3 strany aj s použitou literatúrou. Takže naozaj to sa dá. Áno, je to taký algoritmus, kde sú také základné veci, ktoré by sme my veľmi chceli poprosiť, keby oni vyšetrili, keď majú pacienta s dlhodobým kašlom. Práve z toho dôvodu, že navedie ich to na to, že či toto viem vyriešiť sám, alebo neviem, a ak neviem, tak ku akým špecialistom ho poslať a ku akým ho prioritne poslať. A takisto tam majú nejakým spôsobom návod, majú vysvetlené, že prečo to od nich chceme, pretože my sa veľmi často s kolegami stretávame s tým, že príde pacient, ktorý kašle 3 mesiace, nemal vôbec urobený rentgen. A pritom, keď sa ku nám objednáva pacient pre chronický kašel, tak je to niečo, čo nemá podľa tej požiadavky takú mieru urgencie, hej? A tie termíny naozaj nie sú akože veľmi priaznivé, ale teda väčšinou niekde ho vieme vobchať za 2-3 mesiace. Ale ako náhle ten všeobecný lekár urobí ten rentgen a na tom rentgene je napríklad podozrenie na tumor, tak ten pacient, keď príde s rentgenom a s CDčkom, kde má obrázky a ukáže to mojim sestričkám, tak oni mi prídu len povedať, že je tu pacient, ktorý má podozrenie na tumor, povedali sme mu, nech si sadne a čaká. Lebo my takýchto pacientov, pokiaľ sme v práci, vyšetrujeme v podstate v ten deň, možno počkajú, ja neviem, pol hodinu v čakárni, ale v ten deň budú mať prvé vyšetrenie. A väčšina kolegov vníma takýto nález ako urgentný. Čiže ten pacient sa zrazu stáva neodkladnou starostlivosťou pre nás. Takže toto je dôležité. A keď teda napríklad ten chronický kašel, potom dýchavica. Dýchavica je subjektívny pocit nedostatku vzduchu. Pokiaľ sa pacientovi zle dýcha v kľude alebo pri námahe, takisto ten všeobecný lekár by mal urobiť to základné smerovanie, keď sú tam typické príznaky srdcového zlyhávania, pošlem ku kardiológovi. Niekedy nám ho potom ten kardiológ pošle, že dobre, ale on aj fajčí, či on nemá aj CHOCP alebo niečo iné. Ale hlavne, pokiaľ je to aj, že mladý pacient zadýchava sa, veľa týchto zriedkavých ochorení sa práve prejavuje tým a je to dané tou ich podstatou, že oni ako keby ukrajujú z tých funkčných plúc, že ten pacient povie, že stále sa u mňa prehlbuje tá dýchavica pri námahe a stále prejdem napríklad menšiu a menšiu vzdialenosť. Výjdem do nižšieho a nižšieho poschodia. Určite ten pacient potrebuje pľúcne vyšetrenie. Čo by sme mali urobiť my ako organizácie, čo sa venujú zriedkavým chorobám? Ako by sme mohli s vami spolupracovať, aby sme mohli šíriť osvetu medzi ľuďmi? No my budeme určite radi spolupráci. Treba povedať, že vlastne pneumológovia v každom kraji samosprávnom majú nejakého krajského odborníka a ten krajský odborník je zodpovedný za realizáciu a obsah vzdelávacích akcií pre kolegov v tom regióne. My sa v nejakých intervaloch, väčšinou je to raz za 2 mesiace, stretávame. Čiže naša napríklad pani doktorka Drugdová je naša krajská odborníčka v Bratislavskom kraji a v podstate ako náhle s ňou sa odkomunikuje záujem alebo aj s tými inými odborníkmi krajskými, že
chceli by sme nejako odkomunikovať, pripomenúť niektoré tie zriedkavé ochorenia práve tým pneumologom spádovým, aby vedeli skôr na ne reagovať, aby ich vedeli ako keby, že ako popolúška, hej, že prehrňate sa, kukurica, šošovica, aby ste vedeli, že ale toto tu je to zriedkavé a potrebujem to riešiť, tak aby sme ich vedeli identifikovať. Veľmi rádi budeme mať nejaké takéto prezentácie a kľudne niekto z nás ich pripraví, alebo lekárov z centier uvítame, keď budú ochotní nám odprednášať nejaké zriedkavé ochorenie. No, tak dúfam, že čoskoro niečo spolu vymyslíme. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne ešte raz a držím palce všetkým pacientom so zriedkavými ochoreniami. Vám ďakujem, že ste sledovali a počúvali tento podcast až do konca. Moje meno je Tatiana Kubišová, som zakladateľka občianskeho združenia Zriedkavé choroby. Do zriedkava.